vysvetliť svojim dcéram, že budú musieť žiť na dedine a živiť sa prácou na poli. Kráska si na nový život ľahko. Už ten čo som chcel, ale nevadí. Ukončím to. Raz. Sľubujem, nebudem musieť sa do toho pustiť. Takže zjednodušte si svoj deň. To je prvý deň, ktorým môžeme oslavovať. Ak náhodou neviete ako na to, tak ja si myslím, že pomôže nám ten ďalší